Detičky moje zlaté, je... Čo to počujem? Počujem tu nejaké zvuky. Jej. Idem sa pozrieť. Mám sa ísť pozrieť? Nie. Necháme. Tam, ja tam mám asi kamaráta. Prosím ťa, poď. Tu si sadkaj na zadoček, tuto. Tu si sadkaj. Chyť prosím ťa gitárku, to sa drží takto. Počkaj, a hrá sa na tom takto? Nie, počkaj, takto. A zahraj. Jej, no úžasné, úžasné. Slniečko sa zobudilo, popreťahovalo kosti. Emka hrála na gitáre, nikto sa už vôbec nezlostí. No to je krásne, zatlieskame jej. No ty si skvelá. Ale ja to stále počujem. Počkajte teda. Ja sa idem pozrieť na toho môjho kamaráta, práve sa zobudil. Dobre? Ešte spí. Ako ju zobudíme? Ako ju zobudíme? Skúste ju pohľadkať a povedzte, sova, zobuď sa. Povedzte. Ešte spí. Skúste hlasnejšie. Sova, zobuď sa. Sova, zobuď sa. Furt spí. Skúste zakričať najhlasnejšie, ako viete. Sova, zobuď sa. Jej, deti, aké ste krásne. Ahoj. Aj ona je, ahoj. Aj ty, asi som sa zalúbila. Jej, ahoj. Ide vláčik šišiši z rozprávky k Mariši, od Mariši k Etele, bavíme sa, skvele. Áno, áno, kolo, kolo mlynské. Chycovičku, no tak za ručičku, no. Za 4 rímske kolo sa nám polámalo a do vody popadalo, urobilo bác. Máte radi prasiatko? Áno. Áno? Chcete ísť za prasiatkom? Balónik, zoberieš nás tam, kam chceme ísť? Čo povedal? Že áno? Zoberieš nás tam? Povedal, že áno? Počúvaj. Čo povedal? Zoberie nás? Spýtaj sa ho, že či nás zoberie k prasiatku, spýtaj sa. Zoberieš nás k prasiatku? Čo povedal? Že áno? Prasiatko! Vstávaj! Ideme tancovať a spievať, že prasiatko sa zobudil. Zatlieskajte mu. Ahoj, prasiatko. No poď sem, prasiatko. Kde býva prasiatko? Tuto. Tam bývaš? A pustí ťa mamička? Môžeš sa s nami hrať? Môžem. A vládzeš? Vládzem. Máš plné brúško? Mám. Papalo si? Mám. Máličko. Počkaj. Volá, čo tu smrdí? Čo? Ty si neumývalo ráno rúčky. Nie. Ale my si musíme umývať rúčky, že? Že? My ho naučíme tú našu pesničku. Poďte. Prasiatko, opakuj po nás. Ideme. Oli, Oli, Janko, kľakni na kolienko. Umývaj sa, rúčky tiež, utieraj sa, podobri si bôčky, chyť sa za vlasôčky a vyber sa kam len chceš, kde sa najradšej zahraješ, to je ono. No a všetci si teraz poďte rýchlo sadkať, ja vám dám z nášho fantastického jedlíčka.
nášho Delíčka. Otvor ústočka, dievčatko, ham. Dobre. Otvor ústočka, ham. Ochutnaj, dobre to je. Ham. Dobre. Ham. Ham. Prasiatko, opakuj po nás. Ideme. Zlatá brána otvorená, zlatým kľúčom odoprená. Kto do nej vojde, jablčko nájde. Či je ono a či on, nepustím ho z brány von. Všetky jablčka sa rozsypali. Deti, pomôžte nám rýchlo zbierať. Pomôžte sobe, dávajte to sem donútra. Zbieraj zo zeme a sem ukladajte. Rýchlo, rýchlo. Deti, zatlieskajte si, zatkajte si, rýchlo, zatkajte si. Pozor. Deti, sovička vás naučí pesničku. Chcete? Výborne. Do jablčka zahryznúť, odlomiť z banána. A prečo banán teraz? Banánik. No, na sladkosti nemať chuť. Pozor, usmievať sa. Ukážte krásny úsmev. Áno, zubatý. Kto má zuby? Ukážte zuby. Jej, 28 v hornom rade. Krásne. Pozor. Usmievať sa z rána. Pozor, položte jablčko na stoličku alebo na zem, postavte sa a ideme si zacvičiť, aby sme vládali. Potom malá rozstrička a ideme na zem, hore, na zem, hore, na zem, na zem, na zem, hore a ruky nad hlavičku a tlieskame. Tlieskame, tlieskame nad hlavou, tlieskame, tlieskame nad hlavou a teraz skáčeme ako žabka. Kvaky, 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 kvak, kvaky, kvak, skáčeme jak taký žabiak. Takže pozor. Potom malá rozstrička, nech rozhýbeme si kosti. Takto každý bude mať zdravia do sytosti, zdravia do sytosti, zdravia do sytosti. Pekne, prasiatko, ty si šikovné. Sovička, my sa ti chceme poďakovať. Zakývajte sovičke. Ahoj! Deti, privítajte nášho kamaráta Vlčíka. Zakričte ahoj! Ahoj! Má čisté zuby? Má? Má. Super, zatlieskame mu. A počkaj, a má čisté ručky? Ovoňaj mu, prosím ťa, ručky. Ovoňaj. Má čisté ruky? Nemá. Ovoňaj. Fúj, smradľa. Poďte sa, naučíme aj Vlčíka, čo má robiť. Umývať si ručky. Naučíme ho to? Poďte, ideme. Oli, Oli, Janko, kľakni na kolienko, umývaj sa, utieraj sa, podopri si vôčky, chyť sa za vlasôčky a vyber si, koho chceš, koho i hneď aj teraz zješ. Niekoho miluješ, teba, áno. Nemáte niečo na papanie? Máme. Kde? Čo máte na papanie? Čo? Toto. Čo to? My máme Delíčko. Počúvaj ma, a chceš Delíčko? To je čo? On nevie, čo je Delíčko. Ukážte mu, čo to je. Zober, prosím ťa, do prštekov a nakrm Vlčíka. Ňam, ešte si prosím, to je dobré, joj, to je dobré, ňam, ešte, ňam. Prasiatko, rozlúč sa s našimi detičkami, ale na budúce, deti, na budúce sa zavoláme ho, budeme sa s ním hrať.
Áno, prasiatko, ahoj. Ahoj. Aj vlčík ti dá rúčku. Ahoj. Rozlúč sa s deťmi. Ahoj. A nezabudni, Ahoj. prasiatko, nezabudni. Máš sa čo umývať. A teraz dáme spinka aj vlčíka. Rozlúčte sa s vlčíkom. Ahoj, pusu veľkú. Pusu veľkú, rýchlo. Ahoj. Ahoj. Toto je najmilovanejší vlk. To je... Ahojte. Stretneme sa na budúce. Ahoj. Mamičky, ahoj. Dovidenia. Ty si zlatá, to je môj vláčik. Ide vláčik, ši, ši, ši. Od Etele k